Je to další díl Forbes Business podcastu, u něhož vás z našeho karlínského studia zdraví Jana Pšeničková. Pozvání tentokrát přijal Igor Rataj, majitel společnosti Témer. A téma je jasné, lyžování a hory. Hezký den. Pěkný den, prajem. Tak letošní zimní sezóna se pomalu rozjíždí. Dokážete už teď odhadnout, jaká bude? Výborná. Je to jednoduché, keď nasneží v listopadu, takže sa dá lyžovať. A v Špindli, teraz keď to vezmeme pre tú českú časť, tak Špindl lyžoval už v listopadu. Mm-hmm. A dokonca sa nejaký sneh objavil aj v Prahe, takže to znamená, že tá sezóna bude dobrá. A to vám stačí, tenhle přírodní sníh, který třeba napadne v listopadu a pak už... Ne. Přírodní sníh je akurát reklamný moment. To znamená, že stačí upozorniť v Prahe troška snehom a mrazom, že zima začala a ľudia začnú vyberať lyže zo skrine a lyžiarske oblečenie a začnú sa pripravať na to, že idú lyžovať. Pokiaľ by to nepadlo, ešte stále behajú na kole. Mm-hmm. Takže přírodní sníh pro svoje lyžerské areály téměř nepotřebujete dnes? No, potrebujeme, samozrejme sa hodí, je to vhodné, keď máme aj prírodný sneh, to nám šetrí peniaze. Ale proste tie spády prírodného snehu sú také, že keby sme boli odkázaní len na to, tak asi nelyžujeme. Takže umělý zasněžování. Ano, umělý zasněžování. To už je dneska tak moderní, že se dá i při málo stupních, nebo musí hodně mrznout, jako to bylo dřív, nebo dneska jsou už ty technologie jinde? No, je to fyzika, takže musí mrznúť. Klasické zasnežovanie je o tom, že musí mrznúť. Veľkú rolu tam zohráva vlhkosť. Keď je veľká vlhkosť, tak musí byť väčší mráz. Keď je suchý vzduch, stačí minus 1, 2. To je to klasické zasnežovanie, kde sa používa čistá pitná voda, nič viac sa do toho nepridáva, akurát to fyzikálne pri mínuse zmrzne. Druhá možnosť, ktorá sa teraz oveľa častejšie využíva, sú také tzv. Snow factory. To sú v podstate výrobníky drceného ľadu, kde sa veľmi pomerne rýchlo vyrába ako drcený ľad a ten sa normálne posúva na zjazdovku a tvorí nejaký podklad alebo základ, ale strašne zle sa na tom lyžuje. Aj to je dôležité premiešať ešte s prírodným snehom alebo s takým tým umelým snehom zo zasnežovacích zariadení. No jaká byla ta loňská sezóna? Loňská lyžarská bola výborná. Aj musím povedať, zase ako keď to vezmem na Špindl, tak splnil plán, išiel zase hore oproti minulému roku a dôvod bol ten, že v podstate málo areálov bolo takých, kde sa dalo lyžovať a Špindlerov mlyn patril medzi tie, ktorí mali zasnežené a dalo sa lyžovať, aj keď tie snehové podmienky boli úplne zúfale. A je to tím, že je on je výš než ostatní areály, nebo sa tam byli líp připraveni? Ne. Špindlerov mlyn má takú veľmi zvláštnu mikroklímu, kedy nesneží skoro nikde a v Špindlerovom mlyne áno, alebo nemrzne nikde a v Špindlerovom mlyne áno. A to dokážem porovnať teraz aj naprieč tými areálmi, ktoré máme na Slovensku. Ja neviem, Tatranská Lomnica napríklad je v takom zrážkovom tieni, to znamená, že tam nám sneh moc nepadá, občas mrzne a keď tak len nafúka ako vietor, ale Špindl padá skoro furt. No a v těch ostatních areálech, tak tam jste byli taky úspěšní v loni? Jo, myslím, že všetky, dokonca aj Ščírk, polský areál, ktorý je pomerne nízko, tým, že boli nejaké mrazivé dni, kedy sa dalo zasnežiť, aj keď nebol prírodný sneh, sme fungovali pomerne celkom dlhú sezónu a mali sme o 2 milióny eur väčšiu ebidu ako rok predtým. Sice sme nesplnili úplne plán, ale ten sme si nastavili taký skoro až nesplniteľný. Takže zima, keď to hodnotím, jak Polsko, tak Česko, Slovensko, bola super, Rakúsko, tam to bolo troška horšie, tam sme boli pod plán. No co podle vás vlastně vůbec nejvíc ovlivňuje návštěvnost českých, potažmo tedy i slovenských hor? Jestli to jsou ceny, jestli to je třeba blízkost toho areálu, nebo jestli to je třeba ubytování, dostupnost? No, samozrejme, tá cena zohráva nemalú rolu. Ale dneska sa to lyžovanie stáva takou spoločenskou udalosťou skôr. Nie je to už, a neviem, že to nie je vôbec, ale už to nie je až taká športová záležitosť. Je to skôr ako trendy, ísť tam lyžovať, troška si to užiť, troška mať dobré jedlo, troška mať pohodu, wellness, hotel. Čiže sa to skladá strašne veľa malých záležitostí, ktoré vytvárajú vlastne potom taký ten celkový dojem. No a ten, keď máme pozitívny, tak sa vraciame do toho areálu alebo do toho strediska, kde som ten dobrý pocit mal, alebo proste vyberám niečo iné. No ale aj tá cena nie je zanedbateľná. Tá cena nemôže byť
premrštená, musí byť ako nejak v tej korelácii. Bohužiaľ, čo musím povedať, je, že jak české areály, tak slovenské dneska, to je jedno, že majú menej kilometrov zjazdoviek. Dneska sa musia prispôsobovať v podstate tej cene, ktorá je v Rakúsku. To je jednoducho tie všetky technológie, ktoré nakupujeme. Lanovky, zasnežovanie, rolby, proste všetko je z Rakúska, z Nemecka. Je to v tej istej kvalite a v tej istej cene, ako to majú Rakúšania. Jediný rozdiel je, povedzme, cena pracovnej alebo cena práce ako zamestnanci, ale ani ten rozdiel dneska není taký prepastný a netvorí taký zásadný podiel. To znamená, že proste tie ceny v Čechách budú viac menej kopírovať Rakúsko a budú možno nejakých 10-15% pod Rakúskom do budúcna. Nie viac. No ale i tak, jak vlastně přesvědčíte ty lyžaře, aby zůstávali tady a nejeli právě do toho Rakouska, kde prostě ty podmínky budou mít vždycky lepší v těch Alpách? Prečo si myslíte, že tam budou mít vždycky lepší podmínky? Tak minimálně budou tam mít jako lepší sníh? Budou tam mít lepší sníh, budou tam mít víc těch tras. V čem je ten rakouský sníh lepší? No je tam třeba, když jste na ledovci, tak jako máte zaručený máme ledovec a takisto na tom ledovci jako sníh nebol. To znamená, že ten sníh není iný v Rakúsku ako v Česku. Proste ten sníh je úplne rovnaký. To znamená, že minulý rok mali, jak som spomínal, my sme nesplnili plán v Rakúsku, pretože rakúske strediska, nielen naše, všetky, mali obrovský problém, lebo v Česku padlo viacej zrážok, alebo bolo viacej chladných dní na to, aby sa urobil sneh oproti Rakúsku. Takže aj veľké rakúske strediska mali minulý rok akoby vážny problém. Takže celé je to o tom, že ten sneh je úplne rovnaký. Úplne. Tie zariadenia sú úplne rovnaké. Ten rozdiel je v tom, že, ja neviem, povedzme, v Schladmingu máte, ja neviem, 150-180 kilometrov zjazdoviek a v Špindli máte 25, možno 30 teraz, keď sa to prepojí, bude 40-50. Hej, že to je jediný parameter, ktorý je rozdiel. Hej. A potom troška samozrejme, že v Špindli napríklad si myslím, že tá cena je stále nižšia ako by v tom Rakúsku a keď si do toho započítam cestu do toho Rakúska, tak ten Špindl je bližšie, tak vychádza ako levnejc. Ale rozdiel v snehu nie je. No, ale myslím si, že právě možná kvůli těm trasám, že je tam na výběr jich víc. No, ale tak vám poviem takú vec. Ja ako dobrý lyžiar naližujem denne, keď sa teda ako venujem tomu lyžovaniu a nesedím po bufetoch, keď to tak preženie, tak naližujem 30-40 kilometrov maximálne. Na čo potrebujete 170 kilometrov zjazdoviek, keď denne normálny lyžiar priemerný naližuje 20? To je len marketingový efekt. To je len marketingový efekt, ktorý máme v hlave. Áno, ale nikdy ho nevyužijem. To znamená, že keď si nájdem dobrú zjazdovku v Špindli, ktorá mi vyhovuje a otočím ju 3-4 krát, tak nepotrebujem obrovské zjazdovky. Samozrejme, marketingovo to lepšie vyzerá. Dobre, ja mám 170 km, vy máte 40. Aj tam si môžem vybrať. Ale nakoniec si vyberiem aj tak len tých 20 alebo 30 km, ktorých lyžujem. Dobře, pojďme tedy k samotnému Špindlu, protože tam se tedy chystá rozšíření a vy chcete propojit teda 2 areály, chcete propojit Svatý Petr a Medvědín. Ano. Jak jsou daleko ty práce? Kdy to bude tak nějak hotovo? Konečne po 10 rokoch sa rozbehli. 10 rokov trvalo to, aby sme sa dostali k právoplatnému stavebnému povoleniu. Krnáp, mesto, ochranári, neviem čo, odvolania, dovolania. Proste veľmi, veľmi zložitý proces, ale dneska máme akože už to razítko, takže vlastne sa začala výstavba. Na tú stranu svätého Petra na Hromovku vlastne tohto roku sa urobil most cez Labe, ktoré by malo byť ako dojazd tej zjazdovky a nejaké prípravné práce. V budúcom roku sa už je kúpená, zazmluvnená lanovka, zasnežovanie dorobiť k tomu, takže vlastne celá tá svatopeterská strana alebo hromovková strana by mala byť budúci rok na zimu takto o rok spustená. Zároveň v budúcom roku dúfam na 90%, záleží to teraz ako od financovania, ale by sa mali rozbehnúť práce na tej medvedinskej strane, ktorá tiež bude trvať 2 roky, takže najprv sa musí postaviť ten most, to je troška zložitejšie a potom bude tam kabinková lanovka. Takže keď to všetko dobre pôjde, a ja tomu verím, na 95% bude zima 27-28, plne prepojená s jazdovkami aj lanovkami Medvedín so Svatým Petrom.
Je to něco, co je žádané, protože teď jsme mluvili o tom, že lidé vlastně chtějí mít na výběr víc těch tratí z jezerských. Tak je to tedy něco, po čem ty návštěvníci touží, aby to bylo propojené, předpokládám. No, je to klíčové. Je to klíčové, lebo ono sa to nezdá. To je ako jedna vec, aby mali na výber to lyžovanie. Ale druhá vec zásadná je, že to, že urobíte 2 ďalšie zariadenia, urobíte 2 ďalšie zjazdovky, tak rozložíte tých ľudí. Minimálne, keď je lanovka plne obsadená, tak sa na nej veze v jednom čase možno 1000 ľudí. Hej. To znamená na tých 2 lanovkách. To znamená, že vlastne 1000 ľudí vám ubude z tej rady, ktorá tam je, lebo sedia na tej lanovke. Ono je to v podstate to samé. Tí istí ľudia sa nestratia, len sa rozložia a nebude tam možno taký pretlak, ktorý tiež vytvára občas nie úplne najideálnejšie podmienky, lebo keď ľudia vidia takú veľkú radu, tak ich to odradí od lyžovania, samozrejme. A hlavne na tom kopci ich je potom hodne. Na tom kopci, ale toto by sa malo rozložiť, takže počítame, že výrazným spôsobom by sa mali skvalitniť podmienky lyžovania v Špindlerovom mlyne. Kolik návštěvníků tam je tak třeba přes tu sezónu teď do Špindlu, kolik jezdí? Teď sme tak nejak do 600 000, 580, 550, ja hovorím do 600 000 ročne. Jak je to v porovnání s těmi vašimi ostatními? Jako Špindl patří mezi třeba ty nejnavštěvovanější, nebo naopak tak na Slovensku máte asi větší tu návštěvnost? Tak areál v Jasnej pod Chopkom je väčší, aj počtom kilometrov zjazdoviek, počtom zariadení, všetkým, takže ten je niekde okolo 60 kilometrov. Do 60 kilometrov a ročne už máme okolo 800 000 ľudí. Druhý je práve Špindl. Čo sa týka aj návštevnosti, aj prepravnej kapacity, aj všetkých týchto parametrov. V čem ta jeho oblíbenost tkví podle vás? To je taký genius loci. To sa nedá naplánovať. Proste jednoducho ľudia tam rokuce jezdili, je to blízko Prahy, prišiel tam 1, 2, 3, to je 4, 5, 6 tam došiel, pretože tam prišiel ten prvý. Proste to vznikol taký fame, ja neviem, proste jednoducho, ja už som to tak našiel. Ja som to nevybudoval. A ja hovorím, áno, túto slávu, jak tu prezývajú nechválne, že český Aspen, tak to si treba podržať. Proste niekto by za to musel dať milióny, aby sa dostal do takej pozície. Špindl to má automaticky, tak treba len urobiť tie veci, aby sa to dostalo do takej kvalitatívnej úrovne, aby si to pomenovanie zaslúžil. A vravím, už sa to deje. Jednak naše zjazdovky, ktoré tam ako Melida budujeme a dohodli sme sa na nich a trvalo to 10 rokov a myslím si, že sme naštartovali teraz ešte aj Mareka Dospivu s Pentou, ktorý tam ide budovať celé centrum. Ja sa strašne teším. Podľa mňa Špindl bude najúžasnejší areál v rámci Československa. To jsem se právě chtěla zeptat, jaké máte vztahy s tím podnikatelským prostředím a s ostatními miliardáři, kteří tam právě se snaží investovat. Výborné, robíme si také miliardárske dejchanky. Tak, netlučete se trošku, jako nemyslím teďka fyzicky, ale... Viete, základ každého miliardára je, že má svoje ego. Takže toľko ega, koľko je v Špindli, toľko sa tam nedá ani odspať. Takže je to niekedy ako desné, ale všetci títo miliardári, jak ste to nazvali, podnikatelia, tak sú príčetní a majú rozum a proste vedia, prečo to robia, ako to robia. Nie všetci, ktorí sa vyskytujú v Špindli podnikajú. Tí, ktorí výraznejšie podnikajú, majú nejaké investičné aktivity, keď neberiem teraz, že vlastnú chalupu, alebo apartman, alebo dom, ale akože niečo výraznejšie, tak naozaj môžem povedať, ten Marek teraz výrazným spôsobom do toho vstúpil, do spiva. Takže a s tým ja si myslím, že absolútne v pohode. Dokonca niekedy na začiatku mal možnosť vstupovať aj do tej Melidy, to vtedy odmietol. Tak teraz sa nejakým spôsobom vracia. Dokonca sme koketovali nejakom takom štýle, či by som ho ako do toho nevpustil, aby to nabralo taký spoločný rámec. Proste nech to není jeden proti druhému, ale nech to je skôr taká koalice. Ale myslím si, že aj to teraz tak vzniká. Nikto tam nejakým zásadným spôsobom proti sebe nebojuje. A Špindl sa otvárajú naozaj úžasné veci, keď sa len 60% z toho, čo je pripravené, naplní, tak to kvalitatívne poskočí do úplne iného levelu. A vravím, to rozmecie je niekde okolo roku 2028, kedy to budete cítiť aj ako návštevníci. A nebojují proti vám ani místní? No, nenazval by som to boj.
spíš je to také nedorozumnení. Proste čas tých miestnych obyvateľov má nejakú predstavu o špindli, ale tá sa nedá naplniť tak jednoducho, lebo v podstate už tá Pandorina skrinka sa otvorila, už je tam strašne veľa investorov, už je tam strašne veľa zájmov. To znamená, taký to, že brátme špindl, tak jak bol pred 100 rokmi, to je podľa mňa nemožné. To sú utopistické veci. Takže ja si myslím, že aj toto sa bude posúvať, aj tá nálada tých miestnych sa bude troška meniť, lebo sa zmení, alebo mení sa už dneska skladba tých obyvateľov. Už to nie sú tí, to nazvem duchodci na Bedřichovie, ale proste budú tam pribúdať asi aj noví obyvateľia, noví podnikatelia, ktorí si tam robia trvalý pobyt. Čiže skladba obyvateľstva Špindlu, myslím si, že sa zmení, aj tá orientácia zmení. Ale dneska naozaj nie je to úplne najideálnejšie, ale nie je to také zlé. No, když jsi zmínil Bedřichov, tak se přesuňme tedy do jiných hor a přesuňme se na Ještěd, protože to je takový váš, jako, nechci říct úplně bolístko, ale je to dost areál, kde jste si asi úplně nesplnili ty sny, se kterými jste tam troška sme si nabiehli, hej, keby som to povedal po česky. Som vám to úplně nechtěla takhle. Ja som cítil a dodneska cítim nejakú snahu Liberečákov o to, aby sa vlastne ten areál, ten Ještěd znovu postavil na nohy. V princípe bol to areál, kde sa lyžovalo. V nejakej dobe to bolo celkom populárne, zaujímavé ako stredisko pri veľkom meste, tým pádom má to obrovský potenciál. My sme v takomto štýle do toho nabiehli. Bola tam nejaká podpora mesta, potom sa zmenila garnitúra na meste, na kraji. Proste všetko sa to tak nejako zmenilo. A do veľkej miery do toho vstupuje politika. Ja musím povedať, že Liberec, jak krajské mesto, je veľmi výrazným spôsobom modelované takým, by som povedal, zelenými prúdmi alebo zelenými politickými prúdmi, ktoré tam sú, ktoré nie sú úplne adekvátne alebo jak by som povedal, také konštruktívne, no takže tam nastáva taký veľký boj. No a my sme tak v takom medzi tými mlynskými kameňmi. Že proste politika, ktorá sa tam bere alebo robí, tak sa často robí tak zeleno-populisticky, no a proste doplácame na to my. Takže situácia je taká, že z toho, čo sme tam chceli robiť, tak nebola tam politická vôľa, aby sme to mohli robiť, aj keď na začiatku nám to s takouto vôli ako predávali. Teraz sme došli alebo dochádzame k tomu, že by sme mali urobiť akoby novú dohodu na nové obdobie, lebo nám končí to obdobie toho nájmu. Pokiaľ to nedôjde k tomu, tak samozrejme sa nám tam neoplatí existovať, ale chcem to vidieť konštruktívne, pozitívne, takže zdá sa, že naozaj dojdeme k nejakej dohode, aby sme to narovnali a aby sme aspoň v nejakej miere tam mohli niečo urobiť. Z technického hľadiska ten Ještěd má obrovský potenciál. Tým, že vlastne Jablonec, Liberec, kúsok od Prahy, ako nikdy to nebude veľký lyžiarsky areál, kde sa bude chodiť na týždňové dovolenky, ale bude to veľmi zaujímavý ako keby doplňek na leto, na zimu. Ja si myslím, že to má ako obrovský potenciál a ten záujem tých bežných ľudí z Liberca tam je. A to je asi jediný dôvod, prečo stále v tom zostávame, že píšu mi, chcú. Viem, že sú tam proste snahy, ale bohužiaľ je to veľká politika. No já vím, že vám se vlastně tehdy líbilo i to, že to je městský areál, že vlastně dá se tam dojet tramvají, že to jezdí nekonečnou, jakoby, že to je v tomhle tom výhodné. Ale vlastně chtěli jste tam vybudovat i sjezdovky na pláních, tak tam je to teďka v jakém stavu vlastně? Tam je to teďka zaseknuté, protože zelení. Ja by som... Ale to není ani zelený. Tam je problém, ja to poviem blbie, proste keď sme chceli nechať urobiť nezávislý posudok SEA, tak ten posudzovateľ nám povedal, ja vám to nedovolím. Ja vám však ako urobte posudok. Ja som proti tomu. Čiže on ako objektívny človek, ktorý by mal to posudzovať objektívne, tak už bol predpojatý dopredu. Ja hovorím, ja ho chcem vymeniť. A mesto, no to nemôžeme, lebo to je... Čiže toto je celý problém, že necítim tam úplnú objektivitu v posudzovaní toho. A ja to prirovnávam k tomu, že fungujeme jak v Tatrách, tak v Krnapu, tak v Rakúsku, fungujeme v národných parkoch. Vieme, kde sú tie parametre, a nie len v jednej krajine, ale v 3 krajinách sme atakovaní národným parkom a musíme sa prispôsobovať tomu. Nikde
nikde nemáme také problémy v Národnom parku ako v Liberci. A Liberec nie je národný park, respektíve ešte. Takže to vysvetľuje všetko. Jednoducho, niekto si tam robí strašnú nadprácu zelenú. Hej, takže sme sa dohodli, že dobre, tak keď nechcete areál, ktorý by dával nejaký zmysel, tak pôjdeme v tej výteči tej novej skalky, vlastne tej zjazdovky a tej pôvodnej, ktorá tam bola. V rámci toho skúsime urobiť nejakú úpravu, alebo troška to akoby vylepšiť, ale to zďaleka nebude dávať tie parametre, ktoré sme chceli. A mesto dneska deklarovalo a ide dosť jasne do tej obnovy tej lanovky hore na Ještěd, ako tej kabinky. Sme povedali, že tiež by sme ako radi k tomu pribrali povedzme aj tento letný biznis a skúsili to urobiť taký ako všešportový areál, nielen zimný, ale aj letný, aby sa tam našli ešte aj nejaké letné veci, ale v takom tom zmenšenom formáte a to je predmetom tej ďalšej dohody, ktorá by mala byť. A verím, že bude a nebudeme musieť ešte tu odchádzať. Tento podcast vám přináší jazyková škola Berlitz. Možností, jak se učit cizí jazyk, je dnes spousta. Aplikace, umělá inteligence nebo klasické učebnice. Berlitz metoda je ale jiná. Funguje již téměř 150 let a pomohla milionům studentů po celém světě. Od první lekce mluvíte s rodilým mluvčím. Získáte sebevědomí, jistotu a jazyk, který opravdu používáte. Berlitz, metoda, která funguje. Zapište se na www.berlitz.cz. Takže je tady velká šance, že vy budete investorem té lanovky. No ne, je mesto ju odkúpilo, mesto ju chce dať, no ale potom otázka je, kdo dá prachy. No, jestli je tam ta možnost, že to budete vy. Ako vždy je, hej, akože my sme pripravení, ale mesto si to koncipuje podľa seba. Hej, mesto si urobilo nejaký projekt, chce nejaký typ tej lanovky, má nejakú predstavu. Tu si robilo dokonca nejakým prieskumom verejného mienení, že ako by to malo vyzerať. Takže robí si to mesto. Keď teraz uvidí mesto ten účet, čo to bude stáť, tak uvidíme. Ja by som to tak honosne napríklad nerobil. To poviem rovno. Že my sme radili mestu, že idete moc rozšafne. To treba tak prispôsobiť tomu, tá cena musí zodpovedať tomu, čo to dokáže akoby urobiť. Alebo potom si to urobte honosne, ale musíte si uvedomiť, že to budete dotovať, že to je proste paráda, ktorú ste si urobili ako mesto Liberec, aby vám všetky ostatné krajské mesta závideli. Tak tam jsou teďka dvě možnosti, pokud vím, teda nevím přesně pro jakou se město rozhodlo. Jedna, že to povede od konečné stanice tramvaje a ta druhá, že to bude vlastně víceméně kopírovat tu původní. No, kopírovat tu původní je už kardinálna blbosť. Hej, to prostě vede od nikud nikam. Takže dojdete tramvají, abyste potom išli kilometr pešky, abyste potom išli lanovkou. To už ako popíra zdravý rozum. Hej. Takže myslím si, že mesto, dúfam, že je v tej variante, že to pôjde od tramvaje a ani nad ničím iným nerozmýšľa. Takže tam skôr ide o tej technologickú časť, že vlastne my sme navrhovali obežný systém, oni dali taký tú tramvaj, jak to hovoria, ešte si ju nechali dizajnovo urobiť a hovorím, to je super, to je perfektné, ale musím si uvedomiť, že si to musím zaplatiť, že to nebude návratné. Vy máte tu smlouvu s městem 10letou? 10letou, tá nám teraz končí a vrajím sme v takom jednaní, už máme skoro 90% tej dohody na ďalších nejaké obdobie pripravené, tak aby sme to preklopili, jak som spomínal, nejakú light verzi toho, čo sme pôvodne chceli, takže by sme išli nejakú light verzi, ktorú by mesto podporilo, aby sme ju naozaj mohli zrealizovať. Takže jste neuvažovali na tom, že byste z toho úplně odešli? Uvažovali, samozrejme sme uvažovali. My sme to mestu rovno povedali. V takto nastavených podmienkach sa nám neoplatí tam ďalej fungovať. Takže proste odcházíme. A ja dneska verím, že keď odídeme, že mesto bude mať s tým vážny problém. Proste mesto nevie správovať takéto areály. Nič zlom, to nie je podnikateľský subjekt, ktorý by dokázal ako v tomto biznise fungovať. To nie je nič zlom. Takže keď to zostane mesto, tak sa to vráti tam, kde to bolo predtým a ten areál vykazoval minus 15 miliónov každý rok. My ho robíme v pluse. V pluse kolik? Tak minimálne dneska len mestu platíme nájom 10 miliónov, takže nie sú minus 15, ale sú plus 10. A ešte my na tom robíme asi nejakých 10-15 miliónov. Ale to je nedostatok na to, aby sa vrátili tie investície, ktoré sme tam dali, aj ktoré tam ešte chceme dať.
No, pojďme k investicím vlastně do Špindlu. Ještě, když se vrátíme, tak tam jsou plánované v jaké výši vlastně spojení Medvědína a svatého Petra. No, to je taká hra, tie čísla sa menia každú chvíľu, ale sú to 100 milióny. 100 milióny, akože tá celková investícia, ktorá pôvodne bola medzi Medvedín a Svatý Petr, ktorá sa mala prepojiť, tak bola niekde plánovaná na 800 miliónov. Jak hovorím, len tých 10 rokov povolovania a inflácia nám spôsobili, že to bude vysoko cez miliardu. A vrátí se? Máte tu návratnosť počítanou? Špindl sa vráti určite. Jak som povedal, Špindl bude úplne iné stredisko. Špindl sa vráti. No a kromě Krkonošského areálu vlastně spadají poté lyžařská střediska, jak jsme říkali, už i na Slovensku. Tam máte Jasnou, máte tam Vysoké Tatry a provozujete vlastně i Tatralandii. To je taky u vás. Tatralandia je Bešťanova. Máme vlastne celé TMR, dneska je lyžařské areály alebo horské areály, ktoré fungujú aj v lete. Vysoké Tatry, Nízke Tatry, teda Jasná, Vysoké Tatry, Špindlerov Mlyn, Ještěd. V Polsku máme Štírk, to je horské stredisko a máme tam Legendiu, to je taký suchý zábavný park s holokostrami. Na Slovensku sú 2 akvaparky, Bešťanova, Tatralandia a v Rakúsku sú ešte 2 strediska. To je Moltaler, čo je ľadovcové stredisko a Mutters, to je pri Innsbrucku také veľmi podobné ako ten Ještěd. No a máte v plánu přikoupit nebo najít si ještě nějaké někde jinde? Tak přikoupíme, keď bude niečo k máni, přikoupíme. No neviem, či máme na to peniaze. Ako dneska aj v celom tomto biznise, povedzme, je to vlastníctvo toho areálu, je niečo ako korunovačné klenoty pre Česko. Hej, že proste to sa nepredáva. To je ako... A to platí jak pre Česko, však Špindl máme takisto v nájmu. To platí extrémne pre Rakúsko, aj pre ostatné krajiny. To znamená, že skôr sa dá ísť do nejakých nájmov alebo do nejakej komerčno-obchodnej spolupráce s tými areálmi, kedy máme vplyv na to, ako sa rozvíjajú, čo tam je, aká je ich obchodná politika a zapájať ho do toho celého systému, ktorý my máme, nazývame GoPass. Je to vlastne predajná platforma, ktorá funguje pre všetky naše areály v zime, v lete, cez ktorú dostanete listky, skipasy teda, cez ktorú máte nejaké informácie, slevy, vernostný systém, blá, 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 všetko možné. No a skôr máme tendenciu takéto areály získavať do tohto GoPassu a moc nemyslím si, že dá sa niekde niečo ako kúpiť. Poviem pravdu, máme spadeno troška v Rumunsku. V Rumunsku sa obzeráme po jednom areáli, ktorý by sme možno vedeli aj kúpiť s nejakým rumunským partnerom. Je to preto, že Rumúni nám začínajú veľmi rásť ako klienti, teda hlavne na Slovensku. Tamto diaľničné spojenie sa zlepšilo a cítime ich výrazne. Dokonca teraz poškolujeme po nejakých areáloch v Srbsku, kde sú celkom výškovo dobré na hranici Srbska a Kosova. Je to zložitejšie, je to mimo Európskej únie, ale nevyzerá to tak zle. A angažujeme sa potom ešte v 2 veciach. Jedno je v Kyrgyzsku, kde sme ako poradca pre vládu, ktorá tam chce vybudovať fakt veľké stredisko pre túto časť sveta, pre tú azijskú. A má na to veľmi dobré podmienky. Tam sme zatiaľ len ako poradca, ktorý by im to chcel nejakým spôsobom rozbehnúť. A stále sa tak troška angažujem v Saudskej Arábii okolo toho projektu Trojana, ktorý by mal vzniknúť, ale to je strašne zložité. Ja tam vôbec sa v tom nevyznám, ale stále sa hlásime smetu, keď budete potrebovať pomôcť. Ale to je úplne iný svet. No jak vůbec vidíte ekonomiku lyžařských středisek s výhledem třeba na dalších 10 let? Hodně se právě mluví o globálním oteplování, samozřejmě o tom, že se musí budovat retenční nádrže, kde vzít vodu. Tak nejsou třeba pro vás některá střediska už dnes jako vidíte, že třeba budou ztrátová v dalších letech? Nebo to ja si myslím, že najbližších 20 rokov sa nič zásadne nezmení. Vidíte to na tejto sezóne. Máte listopad a napadal vám sneh. Kde je to globálne oteplovanie? No, třeba ještě přijde. Ja viem, ale áno, samozrejme, že môže sa stať. Ale ja si myslím, že súvisí to povedzme aj podľa tých niektorých teórií s golfským prúdom, ktorý sa zvyšovaním oceánov zanorí
To znamená, že Európa lokálne by mohla byť na niekoľko 10 rokov chladnejšia pri tom globálnom oteplovaní. Otázka je, či to globálne oteplovanie bude takto pokračovať, nebude pokračovať. To sú všetko veľmi filozofické otázky, nechcem sa do toho púšťať. Ja si osobne myslím, že 20 rokov to bude fungovať. Bude to fungovať samozrejme vďaka umelému zasnežovaniu, vďaka tomu, že budú chladné dni, čo si myslím, že budú, a bude to akurát v nadmorských výškach, ktoré sú k tým 2000 metrom, alebo od 1000, minimálne od 1000 výš. To znamená, že zabudnite na tie všetky malé areály. To, čo bolo vlastne v Čechách, ale aj na Slovensku, že sa za každou dedinou, za každou vesnici sa lyžovalo, to už nebude. Budú veľké areály, ktoré si to môžu dovoliť, môžu urobiť tú infraštruktúru a môžu zasnežovať. Zasnežovanie ako také je len posúvanie tej vlahy do toho prostredia. To znamená, že ten sneh, keď padal z neba, niekedy, keď ešte ho padalo viac, tak mal nejakú funkciu pre tú prírodu. Takže tým, že to zasnežujeme a udržiavame ten sneh v prírode, tak len udržiavame ten stav, ktorý momentálne sa tým globálnym oteplovaním akoby zhoršuje. Takže nemyslím si, že to vôbec nejakým spôsobom škodíme. Ako je to práve naopak. Ja si myslím, že to pomáha prírode. No ale nicméně, že berete pitnou vodu na to zasněžování, tak jestli se to jako nepropisuje i třeba pak do ceny toho skipasu a vůbec jakoby celého toho. No, voda je drahá. A jakú vodu máme brať? Samozřejmě, ale... Sme v národnom parku. To znamená, že by som tam nerad zasnežoval nejakou špinavou vodou. To ne, ale jako by myslím tím, že musíte vlastně budovat ty retenční nádrže, musíte někde tu vodu získávat, tak jestli se to potom nepropíše vlastně i do ceny. Samozrejme, že to je jeden dôvod, prečo tá cena tých skipasov akoby rastie, pretože je väčší podiel toho zasnežovania ako to, čo padne z neba, aj keď stále akože prírodný sneh padá. To zase tu robíme scenárie, keby tu nič nepadlo. Každý rok zatiaľ padlo a nie je to také ako dramatické. Áno, to sa pripisuje do rastu tej ceny. A preto poviem takú jednu vec, ktorú možno národ odsúdi, ale lyžovanie už nebude ľudová zábava. Proste bola to ľudová zábava, kedy vlastne sme išli na jarné prázdniny, na Vánoce a neviem čo, a bol to taký ako ľudový šport, kedy si mohol hockto zalyžovať. Dneska, jak tá výstroj, tak tie areály, tak všetky tieto veci s tým zasnežovaním spôsobujú, že to už bude sa viac podobať, povedzme, golfu, ako nejakej luxusnejšej zábave, ako takej tej ľudovej zábave. No, to si právě trošku i myslím, že i se mění požadavky těch návštěvníků, že oni tam nejdou, přesně jak jste říkal, jenom si zalyžovat. Oni se tam jdou předvést, jaký mají hezký oblečení, potom si... To neberte, že... To je s nadsázkou samozřejmě. Že špindl je taký předváděcí, že to je standard. Ale chtějí jako i dobré jídlo, chtějí i hezké ubytování, chtějí to všechno vlastně, vy jim musíte dát. To som povedal na začiatku, dneska lyžovanie nie je len o tom športe. Dneska už je to spoločenská udalosť. To znamená, že prídem, chcem si tam dobre zalyžovať, najlepšie na voľnej zjazdovke, preto my robíme ten fresh track pre tých, ktorí si chcú tú voľnú zjazdovku. Dám si pár jazd, potom sa chcem dobre nájesť, potom chcem tam mať dobré ako bary na svahu, nejakú zábavu, aj bolo čo robiť, potom chcem ísť do obchodov, potom chcem ísť napríklad na večer, sa veľa z týchto púšťa na ski alp. Aj to znamená, že to má také športové využitie, že si ráno zalyžujem, večer mám ski alp. Proste odchádzam s kompletným zážitkom. A ten kompletný zážitok prispieva k nemu počasie a infraštruktúra, ktorá v tom stredisku je. To znamená, že dať dneska jeden vlek a povedať, tu sa vylyžuj, koľko chceš, zabudnite. Toto už dneska nefunguje a takéto areály pôjdu do krachu. Nebudete budovat, nebo nemůžete budovat jenom ty sjezdovky a jenom ty vleky, ale právě třeba i zázemí. Budujeme. Je to tak, že jasne, třeba ubytování nabízíte daleko víc? Ako témer, bohužiaľ v Špindli nemáme zatiaľ ubytovanie, ale už sa tak ako rozhlížime, že čo by sme tam ako témer ako zobrali, lebo je to totálny doplňek k tomu. Ale už dneska aj Melida, ako firma, ktorá prevádzkuje Špindlerov mlyn, tak má lyžiarsku školu, má pújčovnu, má obchody, má gastro, celé na svahu gastro zabezpečuje. To znamená, že od barov až po restaurace, čo nám chýbi ako hotely. Ale v ostatných strediskách, v ostatných areáloch, čo sú pod TMR, hlavne povedzme v Jasnej, to máme úplne kompletne. A ja hovorím, keď to nemáte takto komplexne, tak neviete dodať ten zážitok, lebo proste jednoducho vy môžete
zobrať najlepšiu lanovku, ktorá je vyhrievanú s bublinou, neviem ako najmodernejšiu. Človek sa dobre povozí v tej lanovke, nebude stať v rade a potom si zajde do bufetu a dostane tam hnusný smažák, ktorý mu plave v oleji a on povie, no to bolo hnusné, ste to tam mali. A čo ja mám povedať? No ale smažák není môj, to dával tam Franta od susedu. Čiže vlastne keď chcete byť úspešný ako stredisko, musíte kontrolovať všetky tie zložky toho, aby ten klient odišiel jednoducho spokojný. No, když si ještě vezmeme a trošičku odejdeme od zimy, tak jaký je rozdíl mezi zimní a letní sezónou? Už se to třeba, jakoby ta návštěvnost v těch areálech, už se to přibližuje, že se to třeba rovná? Je to obrovská snaha všetkých areálov, aj v Rakúsku, Švajčiarsku, všade v Európe, vlastne vo svete, vymýšľať aktivity na leto, aby sa dalo v lete niečo tam robiť na tých horách. A ja hovorím, ono to má také dva aspekty. Buď tie hory sú akoby nejaké veľké, spektakulárne, že to je taký ten alpský štýl. Povedzme Tatry už majú ten štýl, že sa tam dá ísť akoby na tú turistiku. Ja neviem, že aj v Krkonošiach sa nedá, ale je to troška iný vnem, aj, že je to také po takých skôr menších horách chodenie. Ale existujú aj ďalšie aktivity, ako sú nejaké kola, bicykle, ktoré sa dneska rozmáhajú, rôzne náučné stezky, aj ktoré je veľmi populárne. V Čechách už vzniklo niekoľko vecí, aj dokonca Dolní Morava urobila taký ten most. A vôbec akoby zrovna Dolní Morava je napríklad príklad toho, ako sa dá urobiť leto. Myslím si, že pre nich je dneska leto významnejšie, ako je zima. Je to dané aj tou nadmorskou výškou, takže toto všetko do toho vplýva, ale potom je jeden zásadný moment, že hory budú veľmi zaujímavé z hľadiska práve toho globálneho oteplovania, lebo keď, ja neviem, posledné leto, alebo rok predtým bolo v Prahe 36 stupňov, sa tu nedalo dýchať, tak kde sa ľudia... Všetci išli na tú chalupu alebo niekde do hor a v tom Špindli bez klimatizácie bolo, ja neviem, 25. Čo bolo ako príjemné leto. Takže toto bude dôvod, kedy vlastne to obrovské horko bude vyháňať ľudí z miest do toho, aby využili hory na tú prírodný oddych. Aj keď tam bude len sedieť a ležať, ale nebude pod klímou a nebude sa potiť v tom teple v tom meste. A je nějaké středisko, které dnes máte, které vlastně jako vykazuje takový to, že fakt jako jede celý rok a je využívaný celý rok. Kromě teda té Tatralandie, ta asi jako jede. Tatralandie je celý rok, ale má sezónnosť samozrejme, že v lete je tá sezóna maxi veľká, v zime ako troška ide. Ale Vysoké Tatry. Vysoké Tatry napríklad boli vždy letné stredisko. My sme tam len dobudovali také troška zjazdovečky, ale v podstate vždy to bola lanovka povedzme na Lomnický štít, ktorá je taká výnimočná, jediná, ja neviem, druhá v Európe, postavená v 38. roku 1938, to znamená, že má to nejakú historickú hodnotu, blá, blá, blá. Je tam výhľad, dá sa tam ísť. Historicky Vysoké Tatry boli navštevované hlavne v lete. Dneska ešte stále na podiel na EBITDA, na hrubom zisku je leto tvorí cez 60% vo Vysokých Tatrách, zima len 40%. Zima je v podstate fakt doplnek. Takže áno, to sú, ale to je strašne zvláštne specifikum. Proste, tak jak ten Špindl má to, že sa tam vlastne všetci, jak ste povedali, chodia ukazovať. A je to tak. Je to tak. Tak Vysoké Tatry boli navštevované ako letnými turistami. Ešte za Československa strašne veľa českých turistov, slovenských. Teraz ako nám rastú ako Poliaci, ale proste je tam veľa tých letných turistov. Takže to je jedno zo stredí, ktoré hovorím, že má silnejšie leto, alebo silné leto. A európsky, myslím, že veľmi silné je Leogang, alebo Fizladis, ktorí zase majú taký ten bicyklový raj, tie kola, tie sjezdy a majú tam veľa tých trailov a majú to tak nastavené, že to leto tam robí akoby povedzme zaujímavú tržbu. Lebo všetky ostatné areály žijú v zime a potom len prerábajú, prodelávajú celý rok. A okrem tých malých, čiže keď urobíte už len to, že leto ste na nule, tak už máte ako obrovský plus. A vy jako lyžař, kam si jdete rád zaližovat? Do jakého nebo chodíte i k konkurenci? Ja chodím hlavne ke konkurencii. Mňa nebaví lyžovať na tom istom kopci. Bohužiaľ na našich kopcoch musím si občas zaližovať stále na tom istom. A skúšam to a pozerám. Ale to je taká lyžovačka, že človek vlastne pozerá, že čo sme
neurobili správne, a to je jedno, či lyžujem v Špindli, alebo v Tatrách, alebo v Rakúsku, ale ja veľmi rád lyžujem v iných strediskách a veľmi rád zbieram inšpiráciu. A myslím si, že ako jeden z mála mám odlyžované naozaj všade, od heliskingov, kadetade, po Kanade, po Grónsku, neviem kde, v Švédsku, cez Ameriku, Spojené štáty. Nie je veľa ľudí v rámci Československa, ktorí majú odlyžovanú Ameriku. Ja ju mám od Whistleru cez Vail, celé Colorado, až po Kaliforniu, povedzme. Ázia. Snažím sa naozaj brať inšpiráciu kdekoľvek. A keď sa chcete spýtať, že ktorý je môj rebríček 3 stredísk, vám nadhodím otázku. Ďakujem. Tri mám fakt obľúbené. Jedno je Vail, ako v Colorade. Veľké stredisko, je to veľmi zvláštne. Tam je úplne iný sneh. Aj ten sneh je úplne ľahký, ten je 95% vzduchu a len troška akoby vlahy. Tam, keď zasvieti slnko, on sublimuje, on sa netopí. Tam nie sú ako také tie mokré hromady snehu. Hej. Takže určite je to Vail, ako jedno stredisko. Druhé stredisko, ktoré z Európy mám veľmi rád, je Zermatt. Pre tú atmosféru, pre to, ak je to celé urobené, je to ináč. A na tej talianskej strane je ešte úžasnejšia lyžovačka. Je to zároveň ako alpské stredisko, respektíve ľadovcové stredisko. A tretia je také buď Ischgl, alebo Val Gardena, podľa toho, ktorý rok. Tá Val Gardena je krásna, slunná a je to Taliansko. A tú taliansku kuchyňu na tom svahu cítite. Takže ten človek, ktorý príde, tak má presne to, jak som povedal, čo potrebuje. Výborná kuchyňa, troška slniečko, občas nejaký sneh, celé to tak pekne žije a odchádza človek stadiaľ s dobrým pocitom. No a Ischgl zase to je také party mesto, to teraz už tak troška potláčam, tieto party. Keď som bol mladší, tak viacej, ale je tam veľmi zaujímavý sklon z jazdoviek pre mňa. No, tak to je tak hodnotenie Evropy. No tak my budeme doufat, že teda lyžaři budou jezdit do vašich středisek a že ta zimní sezona bude letos vydařená. Děkuji za návštěvu. Nech lyžiari chodia do akého strediska sa im zachce. Hlavne nech sú spokojní a nech zostanú lyžiarmi. A hlavne nech sú zdraví, respektíve nech sa nikomu nestane žiaden úraz. To je najväčšia katastrofa aj pre stredisko, aj pre každého lyžiara. Takže ďakujem. Není zač. Děkuji také.